Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ránko zo štúdia Juchaj, zo štúdia 54. No tak už ja sa nemusím ani prihlásiť, keď... Dobré ráno všetkých. Však som povedal zo štúdia 54, to som naznačil, že aj ty si tu. Ja. Máme hostia, Adrianko. Máme hostia, sedí oproti mne Pavol Lupták. Vítajte v našom kolektíve. Ďakujem pekne. Pozdravujem vás a všetkých poslucháčov a divákov Rádia Infovojna. Dobrý deň. Dobré ráno vám prajeme. Dobré ránko. Ale, pán Lupták, posunte sa trošku doprava ešte, prosím vás. Hej, trošku doprava. Tak, dobre. No, lebo nám, viete, už je autista spokojný. To nejde o to, ale ultralevý červa nemôžem ani cítiť. Ospravedlňujem sa za svoje nemiestne postoje. Dobre, pán Lupták, vy robíte kdejaké tieto kurzy? Nejaké kurzy. Minule sme sa bavili o tej energetike. A čo v takúto krušnú dobu, keď ten škaredý hnusný Putin teda urobil, čo urobil? Ja viem čo. Vymeňte si Ivermectin za jodové tabletky. To je dobrý nápad. Áno, pripravený človek má aj Ivermectin, aj jodové tabletky. Vyzerá, že Putin teda zabil COVID na Slovensku. Super. A tu ide o to, že teraz plno ľudí je vystrašených nenormálnym spôsobom. Ja som toto hovoril, minulý týždeň, že od 2001. v kúse nás niečím strašia médiá. Teda mňa nie, ale ľudí. Jej. A niektorí sú v kúse sú priposratí, v kúse sa boja. Hej. Čo takýmto ľuďom, ktorí sa boja? Aká je pomoc v tejto krušnej chvíli? Ale nie Xanax, hej? Prečo? Ja si dávam Radepur. Ja som vždy v pohode. Ja tiež patrím medzi tých ľudí, ktorí sa, odkedy som sa oženil a narodili sa deti, tak sa v kúse bojím o svoju rodinu. A keď už detičky tak nejak odleteli, že sa povydávali a začali sa rodiť vnúčatá, už ich mám 11, všetky pozdravujem, tak sa bojím dvojnásobne. Aj o tie deti, ktoré si myslia, že sú dospelé, ja som starý konšpirátor, ale hlavne o tie vnúčatá, do akého sveta to idú žiť. Takže ten strach si nosíme všetci nejak vo svojom srdci. Teda nebojím sa o seba, bojím sa o nich. Hej? Ale so strachom, či už o existenciu, o výplatu, o to, že mi firma skrachuje, o zdravie, o COVID, to je ako najväčší možno zabijak. A preto som sa vždycky snažil byť pripravený na to, čo som myslel, že mi hrozí z toho či oného uhlu pohľadu v tom veku, v ktorom som sa nachádzal. Čiže keď boli tie 90. roky, no tak som mal uzavreté 2 životné poistky. Žena na materskej, 3 malé deti, hypotéka. Čo keby sa mi niečo stalo, rodina skrachuje, hej? A tak ďalej, a tak ďalej. Ale niekedy v tých na prelome teda 1000-ročia už som sa tak trošku začal orientovať v tej politike. Ja teraz sa budem vyjadrovať aj k politike a poviem tu verejne moje politické skúsenosti. Hej? Aby teda ľudia vedeli, že nie som až tak úplne, že som sa včera zobudil a idem tu teraz rozprávať nejaké múdra. Bol som spoluzakladateľom kresťansko-demokratického hnutia, bol som v predsedníctve tej politickej strany. Čiže hneď po revolúcii som vstúpil do politiky, mladý, perspektívny, kresťansko-demokratický káder. Ako taký som sa dostal... To už potom, teraz nie ako nadávka. Áno, jasné. A vtedy som sa cítil najmúdrejší. Viete, tak chápem tých ľudí, ktorí si prečítajú nejakú knižku, pozrú 2 videá a už trúhajú nejaké múdrosti. Ale dostal som sa vtedy na stáž do nemeckej spolkovej rady Bundesrádu. A bolo tam také 10-dňové školenie aj cez nadáciu Konrada Adenauera, kde sa kreslili mapy Európy. Hej? A kde sme chodili potom po tej spolkovej rade, po tých mramorových podlahách a videli sme tie tlačovky novinárov a tak ďalej.
tak dostal som tam také nejaké kapky, ale ako pronárodný politik, tak ma ten život potom nejak zaviedol do Slovenskej národnej strany, kde som bol až do roku 2000. A opäť som tam bol v predsedníctve, nejak som sa tam domotkal. Takže odišiel som až potom, keď boli tie boje také nechutné, to vylúčovanie a také tie vnútorné boje, tak nemal som na to žalúdok. Ale dostal som aj špičkové politické vzdelanie ešte v tom KDH, ako sa vedie volebná kampaň a takéto záležitosti. Hej. Takže potom som mal ďalšie samoštúdium. Jednoducho politika, história je môj koníček a dnes po 30 rokoch od tohto všetkého sám seba hodnotím ako človeka, čo trošku tomu rozumie. Po 30 rokoch sčítania a 10 rokoch reálnych politických skúseností v predsedníctve 2 politických strán. Takže tak sa usmievam tak trošku na tých ešte raz, že taký onaký politik typu Pročko a ďalší, ktorí sú teraz v tej eufórii opojení mocou, máme moc a už sa nám nič nemôže stať a budeme to doživotne. No nebudete to doživotne, páni politici, hej. Takže dovolím sa teraz sa vyjadriť aj tej politike. Ale bol by som rád, keby toto moje vystúpenie malo konkrétne výsledky, aby si poslucháči, tak ako v minulom vysielaní, ktorí cítia, že treba niečo robiť, aby vedeli, čo majú robiť. Hrozí nám niečo? Nehrozí nám niečo. Dostávam mnoho otázok. A bude tá inflácia? Ako sa mám na to pripraviť? Alebo sa to vráti naspäť? Budú tie ceny klesať? Bude vojna? Nebude? Keď bude, ako sa máme pripraviť? Bude, nedaj Bože, jadrová vojna? A keď nastane, tak ako sa mám pripraviť? A teraz by som spomenul tie vaše jodové tabletky. To je toto. Jodidraselný. A keď som sem šiel do Šamorína, tak som počúval správy, tuším, Slovenského rozhlasu a tam taká informácia, ľudia začali vykupovať jodové tabletky, už nie sú. Vykúpili jodové tabletky, ale ešte taká informácia, aby to len tak na verím Boha neužívali, že si môžu poškodiť, až keby bol nejaký jadrový spád a tak ďalej. No tak tí nepripravení môžu mať treba aj strach. No, tak je to o tom radšej byť pripravený, ako byť prekvapený. Hovoríte, že nachystať sa na najhoršie a dúfať v to najlepšie. Hej? Áno, lebo potom to bude pozitívne. Keď sa nič nestane, no tak super. Tak sme spokojní. No a keď som si kúpil preventívne 1-2 balíčky týchto tabletiek za 2 eurá pre rodinu, tak o nič som neprišiel. No tak som minul 2-3 eurá, alebo koľko to stálo cez internet. Hej. Tí, čo nevedia, o čom hovorím, nech si to naštudujú, akú úlohu má v prípade jadrového zamorenia jodidraselný. Ale my starší kocúri sa pamätáme na výbuch v Černobylskej elektrárne a ako vtedejší mainstream klamal. Nič sa nedeje, drobná porucha, nehrozí radioaktívne zamorenie, už vôbec nie na Slovensku, ani v západnej Európe a tak ďalej. A po pár rokoch sme sa dozvedeli, že ak to všetko vlastne bolo, aký radioaktívny mrak išiel z Černobylu až do západnej Európy. Tí, čo bývali v Bratislave a okolí a tí, čo chytali rakúsku ORF-ku, tak sa čudovali, ja si to pamätám, Nite sa tiež dala chytiť, že vo Viedni zatvárali okná, neviem čo, u nás veselo sa fungovalo. Tak. No, čiže ak by teda, nedaj Bože, hrozila veľká vojna a použitie aj nejakých taktických jadrových zbraní, lebo iné nebudú použité, ak budú použité, tak musíme vedieť, či si mám tú jodovú tabletku dať alebo nedať. Teda aké konkrétne je zamorenie tam, kde bývam. Z médií sa to nedozvieme. Hej. Takže treba si dokúpiť tzv. Geigerov počítač, je to krabička vo veľkosti mobilného telefónu. Na Slovensku stojí možno 300-400 eur, v Číne na AliExpresse 30-40 eur. Hej. Takže presne to zmeria radiáciu a ja budem vedieť, keby taká situácia nastala, ako dlho na danom území môžem ostať, aby som nedostal smrteľnú dávku. Hej. To je... Keď sa to nestane, no tak otvárajme šampanské. No tak kúpil som si krabičku za 40 eur. Čo? Prišiel som o niečo? Neprišiel. Ale môžem kľudnejšie spávať. Hej. A teraz poviem taký príklad. My sme tu mali pán Lichtner vysielanie pred 2 rokmi, históriu peňazí a ja som tam v závere v tej 3. časti sme analyzovali spolu
nejaké riešenia a či nám hrozí alebo nehrozí tzv. Veľká vojna, nedaj Bože jadrová. A riešili sme vlastne ten finančný systém, sme tam vysvetľovali, že o čom to je. Všetky konflikty vo svete sú o peniaze, o moc. O nič iné. To je aj tento konflikt hroziaci, taký väčší, zatiaľ lokálny. To je konflikt o prachy a o moc a o tom, kto bude držať ruky svoje špinavé paprče na novom svetovom finančnom systému. Tým nejde o nič iné. A takisto nedávno v niektorých vysielaniach aj v nejakom videu som rozprával, že bude tá inflácia, nebude. No, ten svetový finančný systém sa musí demontovať, a to 2 spôsobmi, alebo 3. Za prvé infláciou, za druhé vojnou a za tretie kombináciou oboje, aj vojna, aj inflácia. No, dobre, tu sa stalo ešte niečo, že tretí faktor, to znamená korona kríza alebo nejaká tzv. Pandémia. A ja ako starý konšpirátor som hlboko presvedčený, že toto všetko má za cieľ zmeniť svetový finančný systém a zaviesť tzv. Nový svetový poriadok. Pred 6 týždňami som mal taký sen. Normálne a 2-krát sa mi sníval. Ako človeku, ktorý sa bojí o tých vnúčikov a o tie deti. A snívalo sa mi, že strážim toho najmenšieho vnúčika, dcera tam čo si rieši na šporáku, ja sa na neho kúkam, je taký maličký, ledva chodí, drží sa ešte, chodí, ale pridržiava sa, hej, toho nábytku. Ten chlapček je na kuchynskej linke, ja som od neho 1,5 metra a vidím, že ako sa blíži k tej hrane a že spadne a ja sa snažím ako keby k nemu ísť, ale som strašne pomalý, lebo mi niečo bránilo. Spadol, zranil sa, no, či sa zabil, neviem. Hneď som sa zobudil. A toto sa mi snívalo 2-krát po sebe. A potom som sa možno týždeň na to raz o 3:30 ráno v noci zobudil a napadlo mi riešenie tejto situácie, lebo ja som v rámci tej preperčiny pripravený na všetko. Aj s mojimi priateľmi robili sme preperské kurzy, ale myslel som si, že nie som dostatočne pripravený na ten možný jadrový konflikt. Možný, modlíme sa, aby nenastal. Lebo tam ozaj máme už iba minúty, aby sme sa presunuli z bodu A do bodu B, kde nie je jadrové zariadenie. A nie každý to môže dať takzvané na sulíka. Vysvetlím, čo to znamená, hodíme to na sulíka, to je môj pojem. Pred pár mesiacmi prebehli médiami také správy, že Sulík si kúpil ranč v Austrálii, že? Alebo nejaký pozemok, alebo niečo také s pár priateľmi na pôžičku. Možno. Austrália je záložné územie pre svetové elity pre prípad jadrovej vojny. Bodka. A hodiť na Sulíka to znamená, že títo oligarchovia Sulík, oni si asi nebudú kupovať letenky na letisku v prípade jadrového ohrozenia, lebo tie lietadlá aj tak nebudú lietať, ale nasadnú do nejakého súkromného triskáča oligarchu a odletia si na také letisko onaké a preštrikujú sa tými súkromnými triskáčmi do Austrálie na svoj ranč, keby náhodou. Takže podľa mňa o toto ide pánovi Sulíkovi. A hodiť to na Sulíka pre nás bežných občanov znamená vedieť, ak by tu boli použité taktické jadrové zbrane, máme šancu odísť. Ak to je také tie riadne, poriadne, tak už nikam nechoďme, tak už len čakajme, až nás tu prizabije. Takže mapka jadrového spádu v Európe pre nejaký vojnový konflikt, treba na východe, dajme tomu na tej Ukrajine, v prípade použitia tých menej sílnych taktických jadrových zbraní je nasledovná. Neobyvateľné územie na nejaký čas sa stane územie až po Nemecko a Taliansko. Sever Nemecka a východ Nemecka a sever Talianska, takú kružnicu. Slovensko je tam s rezervou, Česká republika s rezervou, západ Nemecka, juhozápad už je akože bezpečný. Takže bolo by v takomto prípade sa treba rýchlo presunúť až niekam 2000 kilometrov od Slovenska smerom juhozápadne. Nie je tam veľa možností. A keď som sa takto zobudil o tej 3:30 ráno a napadlo ma, prečo by som ja musel riešiť nejaký presun, až keď to nastane. Treba byť na toto pripravený následovne. A
vycestoval som s manželkou aj s priateľom do Španielska a prenajali sme si tam dom na 1 rok zatiaľ. Ak sa nič nestane, máme dovolenkový dom v Španielsku, 2,5 tisíc kilometrov od Slovenska. Ak sa niečo stane, tak možno sa tam nejak dopravíme. Treba mať samozrejme nejakých minimálne 100 litrov pohonných hmôt v kanistroch a plné nádrže, aby sme tam došli. Ale povedal som mojim deťom, zvolal som konferenčný hovor, telefonicky povedal som, toto a toto idem urobiť, navrhujem vám všetkým. Otcovia rodín nech ostanú tu a vy, ženy na materskej s deťmi, presunte sa už teraz. Pozor, to bolo skoro pred 2 mesiacmi. Hej, ešte nebola vojna. Povedal som, hrozí vojna. Je možné, že bude aj jadrová. Navrhujem, ako náhle to prenajmem, presunte sa tam, ženy a deti. V najhoršom prípade budete mať 2-mesačnú dovolenku peknú, lebo tam je teplo aj slušné, aj v tom januári, februári, 15-20 stupňov. No dobre, ale čo mi chudoba? No, však dojdeme aj k tomu. Hej. Takže, a čo si myslíte, že čo teď moje deti povedali? Odpoveď bola taká, no, akože dobrý nápad, aby ma neurazili, ale že až sa začne strieľať na tej Ukrajine, teda ak budem mať pravdu, že potom ako keby, že začnú v tom niečo konať. No tak vrátili sme sa do Španielska, zanedlho už všetci vieme, všetci komentujú, čo sa stalo. No, deti stále ešte nemajú taký pocit ohrozenia. No tak dobre, no tak tam ako dovolenkový dom. Tie prenajmy vôbec nie sú drahé. Asi ako na Slovensku. Ide o to, že aký veľký si vyberete, alebo či to bude iba nejaký apartmán od 400 eur smerom do nekonečna. To už je už tá horná hranica samozrejme. Nie je určená v prípade prenajmov nehnuteľnosti. Nie som priaznivec kupovania nehnuteľnosti v zahraničí, zbytočne vyhodené peniaze a zase starosti o nehnuteľnosť a neviem čo všetko. Takže takýmto nejakým štýlom som si nejak vyriešil ten problém s tým mojím snom. A ja teraz nechcem hovoriť, že ja mám nejaké prorocké sny alebo niečo, ale vždy, keď som mal nejaký problém a musel som ho riešiť, presne o 4:00 ráno som sa zobudil a mal som to riešenie. Hej, takže teraz tá chudoba v úvozovkách, hej, tak sa môžu združiť viacerí dokopy, 3-4 rodiny alebo priatelia a prenájom takej nehnuteľnosti od 1000 do 2000, no tak si to vydelíme 3, 4, 5. Vyzerá, že máme spojenie prerušované. Budeme musieť chvíľku počkať, či sa stane, nestane, či sa vrátia alebo nevrátia. Ak sa nevrátia, tak budeme musieť ísť potom bez obrazov, lebo Adrian má ten zmizol nám. Dobre, tak my si pustíme nejakú pesničku a Také sa stalo, že presne po 2 hodinách asi operátor sa mu zdalo, že nejak veľa dát odchádza z telefónu, tak šup preč, no ale už sme naspäť. Na vysvetlenie. Upozorňujem poslucháčov, divákov, to nebola prestávka, to bolo také matiné. Prestávka bude za 15 minút, nebojte sa. Hosťom ešte stále je Pavol Ľupták tu v štúdiu. Skončili sme v Španielsku, hej? Ja som teraz rozprával a neviem, pokiaľ som rozprával, kým to boli sme pri tých 4-5 rodinách, že teda tie prenajmy, že keď sa to rozdelí, tak to nebude tak bolieť. Mňa by bolel apartmán aj v Šamoríne. Áno, hej. Takže takýmto spôsobom sa to dá samozrejme riešiť. A pán Lichtner správne povedal v tomto vysielaní, trošku som to počúval aj s pánom Adrianom, že netreba tak všetkému veriť. Treba tie informácie si pozrieť z druhej strany alebo počkať, kým sa urobí nejaké rozhodnutie. A toto je problém ľudí, prečo sú v problémoch, prečo treba nemajú financie alebo prečo žijú v strachu. A ja by som tu spomenul nejakú myšlienku od Earla Nightingala, takého zakladateľa priemyslu osobného rozvoja pred 65 rokmi. Definoval najväčší problém ľudstva, ľudí ako takých.
povedali, ľudia jednoducho nepremýšľajú. Chovajú sa jeden ako druhý. To znamená, kopírujú nejaké vzorce správania jeden od druhého. Stádovitosť. Áno, a myslia si, že keď to robia všetci, že je to správne. Opak je pravdou. Hej, že práve tí úspešní, tých 10%, tí sa nechovajú ako jeden ako druhý a majú nejaké tie vzorce myslenia, analyzujú, rozmýšľajú a tiež existuje jeden citát, už teraz neviem koho, že vždy som išiel proti obecne rozšírenému názoru a práve z toho som zbohatol. Neviem, kto to povedal, ale bol to asi múdry človek. A my sme totiž do tej základnej výbavy pri narodení dostali všetko, čo potrebujeme. To opäť trošku citujem toho Nachtingala, aby ste si nemuseli, že som taký múdry. Náš rozum sme dostali už pri narodení a zadarmo. Naše city, naše emócie, našu rodinu, všetko, čo v živote má hodnotu, každý jeden z nás dostal zadarmo. Ale ľudia, keď pozerajú na tých ostatných, tak sa naháňajú za pominuteľnými vecami, alebo si myslia, že majú hodnotu. Svoje autíčko si nechá poistiť a havaríne, lebo keby náhodou som ťukol. Ale možno niekto bude mať problém si kúpiť elektráreň, hoďať nejakú lacnú za 5 000 eur, alebo nejaký generátor, alebo si zaplatiť na pol roka prenájom niekde ďalej od Slovenska, keby náhodou. Lebo dávame dôraz na veci, bez ktorých sa dá treba zaobísť. A v týchto takýchto neistých časoch, ktoré jednoducho tu sú, a toto rádio na ne upozorňuje, pozýva sa mnohých hostí, politikov, ekonómov a tak ďalej. Aj moju maličkosť pozval pán Lichtner pred 2 rokmi prvýkrát. Tak sa snažíme tým ľuďom vysvetliť, že veci nie sú až také jednoduché a nie vždy musia byť tie dobré časy. A náš rozum, ak sa ho naučíme používať, tak nám dá odpovede. Ja nemusím čakať na to, že čo povie ten alebo ten. Hej? A poviem pár príkladov z takej tej mainstreamovej, nechcem to povedať, prezentácie názorov, ale potom, keď sa nad tým zamyslíme, ako to asi môže byť v skutočnosti. Čo napríklad zaznelo v našich médiách posledných pár mesiacov, hej, že bolo prezentované, že aký je úspech Slovenska, že predáva dlhopisy a že si vlastne, že niekto ich kúpi na tých finančných trhoch. No to je akože úspech alebo neúspech. No je to neúspech, zadlžujeme sa. Ale dá sa to prezentovať ako bombastický úspech, že niekto si od nás kúpi dlhopisy za úrok a my to budeme platiť neviem koľko 10 ročí. Hej, alebo teraz pred týždňom 2-3 prebehla taká správa, že Sulík ako minister hospodárstva zabezpečil tanker plynu. A ten prišiel do chorvátskeho prístavu. Odtiaľ to samozrejme prečerpajú do nejakého toho, neviem čoho, plynovodu a príde to na Slovensko. No, dalo by sa to prezentovať mainstreamovo ako prezvieravý Sulík. Čo keby náhodou? Ale viete, aká je pravda? Že pred zimou naše zásobníky plynu boli naplnené na 43%. Naše zásobníky plynu majú kapacitu minimálne 2,7 miliárd kubických metrov plynu a Sulík urobil kontrakt, zmluvu na 80 miliónov, to je 33 krát menej. Neviem, koľkými loďami to teda sem príde, ale my nevieme, akú cenu bude mať ten plyn, že? Alebo keď sa dovezie skvapalnený, to sú obrovské náklady. A my nevieme, kto je ten, či tam není pichnutý nejaký ten prostredník, ako na tie rúška, tá trnavská firmička, či na tie testy, či čo to doviezol. Tak teraz poviem niečo, čo samozrejme v mainstreame ma hneď odsúdia a povedia. Ja som ale pragmatický. Mne je jedno tie vaše somariny, čo tu pretláčate na ľudí, teraz myslím mainstream. Ja som pragmatický. Pán Boh zaplať za globálne oteplovanie. Lebo by sme tu zdochli s týmito ľuďmi. Rozumiete? Áno. Vďaka tomu prežívame. Odhadujem, že minimálne 5 krát teraz ten dovezený skvapalnený plyn bude drahší. Odhadujem na 90%, že tam ešte sa nad tým nabalí nejaká medzifirmička. A pýtam sa, čo robí Najvyšší kontrolný úrad, ktorého som bol niekedy zamestnancom tiež okolo roku 2000. Pán neviem, kto je tam teraz šéf, či ešte ten Mitro, či jak sa volá. Vy nekontrolujete nič, nezvolávate tlačovky. No tak urobte teda z kontrolu, ako sa hospodári s peniazmi štátu, koľko ten plyn stál.
A prečo ministerstvo hospodárstva nezabezpečilo plné zásobníky do prčic v neistých časoch? Keď nejaký blbý konšpirátor Lupták môže tu upozorňovať verejne ľudí 9 rokov, že nám hrozí vojna, tak v takýchto časoch neistých, covidových, hospodárstva sa rúca, neviem čo všetko, hrozí vojna, nestabilita vo svete, niekto nenaplní zásobníky? Toto je na basu, by som povedal. Hej? To je sabotáž. Ja to inak neviem nazvať. Tak máte dva názory. Ten mainstreamový, že to je úspech Sulíka, ja hovorím, že to je na basu. Hej? Alebo teraz, pred 3 dňami, 2, som počúval omylom tlačovku Hegera, ako je dobré, že sme v tej EU a v NATO, že nám sem pošle NATO a Nemecko zbrane a protiraketové systémy Patriot, tuším, asi za 1 miliardu eur. Dostaneme to zadarmo, vážení občania. Hej, to je super, keby sme tu neboli, tak teraz ešte ani tie stíhačky z Ameriky, tie, čo sme kúpili, nemáme, lebo asi sa ešte vyrábajú, hej, to som ani nevedel, že tu ešte nie sú. A obrovský úspech. No, kto chce, nech verí. Ja, starý konšpirátor, čo analyzuje, si myslím, že keď sem dajú protiraketový systém, no tak sem potichu dajú aj rakety. Hej? A keď teda nedaj Bože sa začnú strieľať, dajme tomu rakety len tie konvenčné, tými protiraketovými systémami, komu budú padať na hlavu? Nemeckým občanom, Nemecku alebo slovenským, keď ten protiraketový systém tu bude? No odpovedzte si sami slovenským. Urobili z nás totálny terč. Taký vtip koluje po internete, že USA bude bojovať s Ruskom do posledného Ukrajinca. A ja by som to teraz rozšíril. USA bude bojovať s Ruskom do posledného Slovana. Slováka, Poliaka, Ukrajinca, Bulhara, neviem koho. Hej, nie Maďara, alebo Orbán má rozum. Hej, on síce hrá tu takú tú trošku mainstreamovú pesničku, ale chráni ten vlastný národ. Hej, tak občania, urobte si teda názor, kde je tá pravda. Možno vám z toho vyjde, že ja som blbec a vidím veci čierne. Ako nebudem sa na vás hnevať, každému sa ospravedlním, ak už sa nič horšieho nestane, samozrejme. Takže na to máme ten rozum, na to sme ho dostali zadarmo v základnej výbave, aby sme ho trénovali. Hej, on začne fungovať, ale musíme ho trošku trénovať, musíme si klásť otázky aj filozofického typu a ďalších vecí. Poďme teraz trošku teda k tým financiám. Ľudia sú citliví na to, že keď už im niekto zoberie peniaze. Hej. Všetci vidíme, aký je tu vážny problém s ekonomikou. Ten vážny problém bol, aj keď nebol COVID, a keď ekonomika svetová aj slovenská frčala na tých lacných peniazoch, na tom kvantitatívnom uvoľňovaní Európskej centrálnej banky, Fedu a iných bank. Hej. A tam som opäť nejakom videjku pred 2 rokmi som sa obul do guvernéra Národnej banky, ktorá už nie je Národná banka, ale iba nejaká pobočka Európskej centrálnej banky Kažimíra, keď povedal na tlačovke, áno, máme taký pokles hospodársky kvôli covidu. Očakávam, že na budúci rok, v roku 2021, ale tieto veci pominú a nastane prudký nárast ekonomiky a budeme tam, kde sme boli. No ja som iba tak odpovedal v tom videu, pán Sulík, nebudeme. Prídu ďalšie vlny, prídu ďalšie katastrofy a niečo na ten spôsob. Jednoducho, ja mainstreamu verím jedine športové výsledky. Tam to neoklamú, to preberú z tých serverov. Nič iné, čo sa týka politického spravodajstva. Nič iné. Všetko ostatné treba analyzovať a rozmýšľať. No a teraz vidíme, ako táto naša múdra vláda to s tou korupciou a s tým dobrým hospodárením, ako to teda myslí vážne. Jednak to boli politické sľuby nejaké pred voľbami, hej, Fico zlodej a tento je počiatek a vila v Španielsku a napravíme to a zoberieme im majetky a hmotná zodpovednosť politikov a podobné veci, že si to poznáme. Ale teraz, keď prišli v úvozovkách tie ťažké časy, tak mali možnosť ukázať, ako sa dá hospodáriť, ako múdry hospodár hospodári. To znamená, múdry hospodár štátu alebo múdry minister financií, predseda vlády by teraz urobil propagandu z toho. Nakúpili sme testy, nakupujeme rúška, nie chce žiadne sprostredkovateľské firmy.
Priamo štátni úradníci urobia tender a tak ďalej a napriamo nakupuje štát bez nastrčených firmičiek. A vyšlo nás ten jeden test, vymýšľam si na 1 euro, ale ja neviem, v susednom Česku nakupujú za 3 eurá, za 4, lebo tam majú tých sprostredkovateľov. Takto by to urobil ten zlý Fico v úvodzovkách, ale my, dobrý Oľano, to robíme takto, hej. No, tá šanca sa premrhala a zadlžujeme sa v miliardách. A opäť múdry hospodár, ktorému záleží na štáte, tak by povedal, vážení priatelia, sranda skončila, musíme si začať uťahovať opasky. Hej, čo robia títo? To znamená znižiť výdavky štátu, hej, alebo zvýšiť príjem štátu, ten nie je odkiaľ, že by sme niečo vymysleli a vyvážali do sveta, no tak potom musíme znižiť výdavky. Musíme zvýšiť dane, musíme začať šetriť. Hej. Tie peniaze ten štát nevyrába, oni mu nespadnú len tak. On si ich ukradne od tých občanov. Ale oni sa vydali tou najhoršou cestou a to je cestou zadlžovania. Tým pádom zasa oddialil ten problém a ten bežný neinformovaný človek, tá mainstreamová ovečka ešte až tak necíti, že je zle, že sme ekonomicky úplne v koncoch. Hej, ešte stále si v Tesku kúpi chleba, aj keď trošku dražie, a že nás ten problém len počká. Že Slovensko sa stane veľmi, veľmi zlým miestom pre život. Budeme chodiť po neupravených cestách, nebudú dôchodky, zdravotná starostlivosť. Ak teraz sa vám zdá, že je to zlé, aj v tých nemocniciach, aj po zlých cestách chodíme, tak si to vynásobte 5. Hej, alebo že ak máte malé platy, hej. Tak veľmi zlé miesto pre život. Hej, prečo? No to sa neurobí. Lebo ekonómovia v celom svete porušujú to základné pravidlo. Môžem minúť iba toľko, čo vyrobím. Ale ty sa zadlžuješ 40 rokov celý svet. Dopodrobná sme to vysvetlili s pánom Lichtnerom pred 2 rokmi. Tí z vás, čo ste noví poslucháči a neviete, o čom hovorím, nájdete si v archíve Infovojny z januára 2020 prednášku História peňazí. Alebo na mojom YouTube kanáli, ale nájdete si tú, ktorá bola vysielaná na Infovojne. Je komentovaná, je to dlhšie, je to zrozumiteľnejšie trošičku. Potom pochopíte, že o čo tu vlastne ide. A potom pochopíte, jak nás ten mainstream zavádza. Taký titulok, keď si otvoríte konšpiračný server Topky, tak tam taký titulok hneď na tej prvej strane. Pučinová vojna. Pučinová vojna tu je. A teraz po minúte, čo sa všetko deje. A je tam fotka toho Putina. Tu sa nám snaží ako mainstream nejak podhodiť, ale dosť aj takých alternatívnych politikov na to naskakuje, že to Putin o tom rozhoduje všetko a že napadne a že neviem čo a že Putin rozhodol. No to je taká politická naivita, ako keď deťom vysvetľujeme, že darčeky nosí Ježiško. Oni na to potom neskôr prídu, keď bude väčšie, že to dajú tí rodičia, že? Alebo že deti nosí bocian, keď sa opýtajú, ako som prišiel na svet. Hej, no, viete, tak to asi ten Putin o tom nerozhoduje. Tí politici, to sú bábky, ako bábkové divadlo. A ich niekto vodí po tomto svete. Aj toho Putina vodí niekto. To nie, že Putin rozhodol. Hej, a tu sú nejaké v úvodzovkách sily za tou politickou oponou, kde ten neinformovaný človek nemá šancu dovidieť a informovaný ako ja, čo sa 30 rokov venujem politike a študujem, tak poviem o sebe, že tomu trošku začínam rozumieť. Nie, že som tu múdry jak rádio. Hej, takže toho Putina niekto vodí. Tiež musí ako keby počúvať. A záleží na tom, kto. Keď nám tu hrozí, že schudobnieme, ale že budeme utekať zo Slovenska. No je to pekné, keby sme vedeli, kto a čo nám to pomôže. My sme povinní ochrániť nás a naše rodiny. A až potom môžeme spekulovať a za 15 rokov história ukáže, ako to v skutočnosti bolo. Ale tí z vás, ktorí tak rozmýšľate, že ak toho Putina niekto vodí a kto to je, tak skúste tak porozmýšľať, že ktoré tie svetové veľmoci alebo mocnosti alebo štáty až tak veľmi nekritizujú toho Putina. Teraz toho zlého Putina, čo začal tú vojnu. A tam nájdete Izrael napríklad. A tedy nejak podozrivo ticho. A neposúvajú toho Putina náhodou tí oligarchovia židovského pôvodu v Rusku.
Aj takú vec som niekde čítal a počul. A ja za seba hovorím, že neviem. Ale veci nie sú také jednoduché, ako sa zdajú na prvý pohľad. A týchto ostatných európskych politikov neposúva náhodou niekto druhý. A keď pôjdeme opäť naspäť, a nie je to ten končiaci svetový finančný systém, a je tu boj tých ľudí za oponou, tých skupín, že kto dosí, ako urve ten krajec na tej novej moci. Hej, tí z vás, ktorých vás to zaujíma, kto to veľmi je, alebo kto zarába na tejto situácii, dodávke zbranie na covide a tak ďalej. No tak vedzte, ja som to už aj hovoril v tomto vysielaní, tuším, že tie farmafirmy, no ono to vlastnia tie najväčšie banky. Sú tam akcionári. A keď si budeme pátrať, kto najväčšie banky, po osobách, lebo to sa dá ako dopátrať, tak všade dojdeme nakoniec takej skale k spoločnosti, ktorá sa volá BlackRock. A v preklade čierne bralo, čierna skala, alebo niečo také. A táto spoločnosť už má akcie na doručiteľa, tam nezistíte, kto je vlastník. Predstavte si, ona to vlastní farmafirmy. Väčšinovo táto firma. Tí na tom zarábajú. Keď budeme sledovať zbrojný priemysel, kto vlastní tie firmy na výrobu zbraní, rovnako narazíme na BlackRock. Keď pôjdeme, kto vlastní slovenskú alebo českú energetiku, v jednom vysielaní na inom kanáli som to hovoril, no tak napríklad 5% akcionár ČEZu, tých českých energetiky, je BlackRock. Prečo iba 5%? No preto, keď sa dokončí dlhová vražda národov a štátov, no tak ako to budú štáty riešiť? Na to už nestačí ani uťahovanie opaskov. Ako budú splácať tie gigantické dlhy? No rozmýšľajme, no budeme predávať štátne podiely, štátnu pôdu, štátne lesy, všetko. Tak majú tam strčenú nohu v tých dverách, ten BlackRock. A kúpia ten zvyšok. Majú tam svojho človeka určite v orgánoch, možno v dozornej rade. A toto sú tí skutoční posúvači a tí koneční užívateľia výhod, že čo z toho budú mať. Títo ľudia potrebujú chaos, potrebujú vojny, aby mali ešte väčšiu moc a väčšie bohatstvo. Toto sú ľudia, ktorým záleží na tom, aby na planete bolo menej ľudí. No nesmiete nechať žiadnu krízu, aby vyšla na vnívoč. Ideme si na prestávku a potom sa opäť vrátime. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Sa ti nejako jingle pomiešali? Nie, preskočil som pesničku. Dobrý deň, prajem všetkým. Lebo som to stihol. Schody sú sviňa. Hosťom stále tu u nás v štúdiu pán Upták. Ďakujem pekne. Hovorili sme o tom Španielsku a z tej som povedal, že a čo mi chudoba? K tomu sme sa aj dostali. Ja som povedal, že sú riešenia aj pre tých chudobnejších občanov, to je také slovo. Menej majetných. Menej majetných, lebo sú ľudia väčšinou zadlžení, všetko si kupujú na úver, tak sa nečudujme, hej, a živia banky. Hej, tí, čo sú skutočne ohrození, sú ľudia telesne handicapovaní a naši rodičia, pokiaľ ešte žijú a tak ďalej. A na týchto treba myslieť, lebo ja by som nemohol odísť s kľudným svedomím, keby, teraz nehovorím o mojich rodičoch, ale svokrovcov, ktorí už majú 80 rokov alebo 81, tak samozrejme aj im sme dali túto ponuku, jak sa k tomu postavia a povedali kladne. Hej, išli by s nami. Hej, takže asi tak. Ale hovoril som teraz o tom BlackRocku, že qui bono, komu to osoží, celá korona kríza, zadlžovanie. Tak ak sa Slovensko vydá cestou zadlžovania a nie cestou uťahovania opaskov, kto sa teší? No banky, kto vlastní banky? No všade tam nájdeme nejaký ten BlackRock alebo podobných kolíkov. To je pre nich neskutočný biznis. Hovoril som o tom, že ten Putin, že asi ho niekto posúva, že to není, že Putin sa rozhodol. Však do tej histórie riešili sme to pred 2 rokmi na Infovojne. Kto urobil Hitlera? Kto zaplatil Hitlera? No jasné, že ich zaplatili dokázateľne. Samozrejme úvery zo Spojených štátov amerických a Henry Ford a ďalší podnikatelia, ktorí vybudovali tam ten automobilový priemysel. To nebolo len tak, že sa Hitler zobudil a našiel nejaký zázračný ekonomický recept. Alebo prvá svetová vojna.
No to isté. Myslíte si, že tá skutočná príčina tej vojny bolo, že tam zastrelili nejakí teroristi, ale radikáli, tam následníka trónu s jeho manželkou. Toto bola príčina veľkej vojny. To je len pre učebnice dejepisu. Tá skutočná príčina je iná. Samozrejme nahromadené politické, ekonomické rozpory, prerozdelenie sveta, odstránenie tradičných monarchií. To bola tá skutočná príčina. Kto to zaplatil? No zhodou okolností na Vianoce roku 1913 vznikol FED, Americká centrálna banka. Začala fungovať od 1.1.2014. A keď vypukla prvá svetová vojna v septembri, štáty si brali vo veľkom vojnové úvery, lebo tiekli peniaze zo Spojených štátov do európskych bank a vojna sa vždy financuje dvomi spôsobmi. Za A. Na úver zarábajú banky a za B cez infláciu. Strácajú občania. Takže vždy to odskáče bežný občan a v každej vojne sa prerozdeľuje majetok. To ľudia si myslia, že ako v tých vojnách, že to všetci strácajú. Nie. Toto je obyčajný obchod. A všetky tieto signály, ktoré predchádzali tomuto všetkému, už ako keby od toho Majdanu pred tými neviem koľkými rokmi, 2014, alebo kedy to bolo už dávnejšie, tak ak si niekto myslí, že to ukrajinský ľud že chcel zaštrngať kľúčami a že chcel nejakú neviem čo, zmenu vlády, len tak sám od seba, určite nie. Tak ako 89. rok, ten 17. november. To by sme zaštrngali kľúčami a v úvodzovkách tí zlí komunisti pustili do gati. Tomuto ešte niekto verí? Toto oslavujeme? To bola dohoda veľmocí pár rokov predtým. Hej. Prečo si myslím, že tento konflikt neskončí na Ukrajine a rozšíri sa ďalej? Plánovane sa rozšíri ďalej, lebo sa chystal veľmi dlho. Ja som už roky dostával správy aj zo Slovenska, aj z Českej republiky. Tu sa opravujú mostíky, zvyšuje sa nosnosť mostov na cestách, aj na tých pre motoristov málo významných komunikáciách. Niekde možno v poli urobili mostíky také, aby uniesli minimálne 30 tón. Toto všetko bola príprava na vojnu a teraz vidíme, čo sa deje. Armády NATO sa idú presúvať na územie Slovenska. Hej, na východ. My sme v tej prvej línii. My, staršia garda, sme boli na vojne, dobre, ako vojak základnej služby a absolvent, dobre, som už teraz možno v hodnosti podporučíka v zálohe alebo niečo, hej, som schopný veliť v čate, hej, nejakej malej jednotke, ale toľko vieme, že čo je to TIL, to je to Španielsko z hľadiska NATO, to je to záložné územie, kde sa nebude strieľať až tak veľmi. Ale tá prvá línia, oni si plnia svoj sen, títo anglosasi. Chcú, alebo už rozpútali vojnu medzi slovanskými štátmi a na území slovanských štátov. Toto je to nebezpečenstvo. Na to sa roky pripravovali, roky cieľene pripravovali. A niekto si myslí, že sa Putin ráno zobudil a povedal, že ideme teraz zaútočiť na Kyjev. Tak ak si to niekto myslí, tak mu držím palce. Ale veci sú o mnoho zložitejšie, jak sa zdajú. A teraz tým konkrétnym veciam. Hej, čo môžeme my, ľudia, urobiť? Máme psiu povinnosť ochrániť naše rodiny. Hej, psiu povinnosť. Pripraviť sa aspoň nejaké tie trvanlivé potraviny. Každému odporúčam nájsť si na internete potravinu s názvom NRG5. Dá sa to kúpiť, výrobca nemecký, je to taká koncentrovaná potravina so všetkými živinami, ktoré telo potrebuje. Záruka 10 rokov, životnosť 30 rokov. Hej, takže ľahko sa s tým presúva, nemusíme kupovať cestoviny a múku a neviem čo, takéto veci, ktoré podliehajú skaze. Jesť sa musí. Energia, teplo. Už to tu odznelo v tejto relácii, že ten konflikt môže byť dlhší. Tie ekonomické sankcie, samozrejme, ktoré sa dávajú na Rusko, to je ako palica s dvomi koncami. Dopadajú aj na nás. To znamená, naše firmy budú postihnuté, ktoré obchodujú s Ruskom, že im to tam pokrachuje, alebo že skrachujú. Opäť náš štát bude mať menší príjem, lebo krachujúce firmy alebo firmy, ktoré sa dostanú do straty, nič neodvedú do štátneho rozpočtu. Na koho to dopadne? Zas na bežného občana alebo na tento štát.
Zasa zadlží, banky sa takto potešia. Prerozdelia sa trhy. Jednoducho sankcie sú na to, aby sa porušovali. A z inej strany sveta sa budú zase dodávať do Ruska tie blokované tovary a neviem čo všetko. A nájdu sa aj iné finančné toky, keď náhodou odstrihnú Rusko od SWIFTu. Sa môže stať, že dobre, nevieme robiť medzinárodné úhrady, no tak čo robia Rusi? Dodávame plyn, ropu, vy nám neplatíte, lebo sa nedá, hej, robiť bankové prevody, no tak asi by boli hlúpi, nie? Keby dodávali ďalej zadarmo. No tak zavrú kohutiky, no. Dobre. Tešíme sa, že končí zima na Slovensku, ale to sa celé môže preniesť, ako pán Lichtner povedal, aj do budúceho roku. Do novej zimy. Hej? A tak si zabezpečme teplo. Kúpme si krbovú piecku za 150 €, to najlacnejšiu, ak som chudobný človek. Dajme si ju do pivnice, keby náhodou. Hej? Takže takéto riešenia. My sme robili s kolegom a s jedným priateľom tzv. Preperské kurzy, robili sme ich 5-6, ja už neviem koľko v priebehu minulých 2 rokov. Bolo to pre nás dosť náročné organizačne, ale ľudia sa dozvedeli tie základné veci, ako prežiť v núdzových časoch, ako sa brániť bez toho, aby sme sa ozbrojovali tými ostrými zbraňami a robili si zbrojné preukazy. Lebo som si bol vedomý, že na tieto kurzy prídu aj samozrejme nejakí tí ľudia z tých tajných služieb alebo iných orgánov, aby začali monitorovať, či v turčianskych Tepliciach nechystáme štátny prevrat alebo vojnu proti NATO. A boli tam na každom kurze bol taký človečik. Ja som toto odbočujem. Ja som to vždy odhalil tak, že som dal otázku. Ideme sa odfotiť, nie sme tu taká dobrá partia. Ale je niekto, kto by sa nechcel fotiť? A hneď sa dvihla jedna ruka. Ja nechcem byť na fotke. Hej. Dobre. Dali sme ho bok. A ešte keď som videl, že ten človečik dobre strieľal, lebo sme sa cvičili aj cvične zo vzduchovky strieľať, alebo z nejakých kuší a lúkov, no tak ak niekto hodil postojačky na 3 rany, 3 desiny, tak by to bolo jasné, že ako koľka bije. No. Tak to, že ma nezavreli, to znamená, nechystal som štátny prevrat. Teraz som bombardovaný. Pán Lupták, kedy budú tie kurzy? No, trošku to ideme zmeniť, nebudú dvojdňové, budú jednodňové a budú vtedy, keď sa oteplí. Od mája, od júna. Zverejníme to na našej stránke. Kto sa chce bližšie dozvedieť a chytiť konkrétne do ruky nejaké tie veci a návody na prežitie, tak má možnosť. Pre nás je to nezisková alebo málo zisková aktivita a chceme, aby čo najviac ľudí malo možnosť tak trošičku sa dozvedieť, že čo robiť, keby náhodou, aké oblečenie, aký spacák, aký stan, ako sa vypitvá nejaké zvieratko, nejaká prepelica, alebo čo naše staré mamy vedia zabiť sliepku, vypitvať, no tak to by som ja nevedel. Tam som sa to dozvedel, napríklad, takéto praktické veci. Takže tieto veci sú tu možné. O energetike sme rozprávali samozrejme minulé. Nebol priestor na otázky. Potom, keď bude priestor pre divákov a majú ešte nejaké otázky ohľadne tej energetickej sebestačnosti, tak samozrejme sa môžu opýtať. Takže ja tu nechcem politizovať, na to sú iní, ktorí radi rozoberajú, tí všelijakí analytici, čo sa deje a čo ten Putin, ja myslím na ľudí, na seba a na rodinu a snažíme sa trošičku pripraviť. A keby sa ukázalo, ešte raz opakujem, že treba opustiť to územie naše, tak to dáme na toho Sulíka. Ale pripravme sa na to dopredu. No, takže viem každému poradiť potom, že ako, čo, kde. Treba mať na to samozrejme trošku financií a je dobre, keď sme jazykovo vybavení. Ak sa niekto nenaučil po anglicky, po nemecky, po španielsky a sedí doma pri televízore a nadáva, jak je na Slovensku zle, aké sú malé platy, tak je to vaša vina. Ja som mal jednu blízku príbuznú, robila na železnici a takú tú hradlárku, no a za nejaký priemerný plat, no v podstate párkrát za deň ako dala nejakú nahlášku, odlášku, otvorila lampy, zavrela lampy a vybavené. Dobrý flek. Tak som jej povedal, počúvaj, študuj angličtinu alebo nemčinu. Zíde sa ti to, že tu zabíjaš tu na tých 12-kách, alebo koľko to slúžila, čas. Po daromnici čas. Študuj. Neštudovala. A teraz sa pýtala, no a že by aj odišla. Vieš jazyk?
Tak dobre, no tak ako, vstúpme si trošku do svedomia. Ak sa niekomu nedarí a je zdravý, či to náhodou aj nie je naša chyba, že to, čo sme dostali zadarmo, ten náš rozum, že ho nechávame lenivieť a ohlupovať mainstreamovými médiami a stupidnými seriálmi, ktoré sú na to vymyslené a nafilmované, aby vás držali pripútaných ako magicky pri tej obrazovke a nedovolili vám rozvíjať a doslova vám vymývajú mozog. A hlúpe stádečko, hlúpi občania sa najlepšie ovládajú. Hej. Pozitívne na celej tejto covidovej a vojnovej situácii je to, že v priebehu týchto posledných rokov a vďaka alternatívnym médiám čoraz viac a viac ľudí otvára oči a začína zisťovať, aha, takto to je, alebo začína rozmýšľať, začína hľadať. A títo naši politickí mudrlanti, tieto babky, sú si toho dobre vedomi. Sú si toho dobre vedomi, aké nebezpečné pre nich, pre ich politické prežitie je napríklad toto rádio Infovojna, ktoré jednoducho je podľa mňa najlepšie alternatívne médium na Slovensku. Ďakujeme, pán Lupták. Ja viem, že sme pre nich nebezpečnejší než celý Putin. Taká je realita. Pre nich osobne. Pre nich osobne? Pre ich politickú budúcnosť, samozrejme. Ideme si zahrať a potom... Naštartujeme telefón potom. Telefón. Ja sa hlásim, keď už sme pri tých rečiach. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme späť po krátkej hudobnej prestávke. Po krátkom hudobnom matine. Inak, sledoval som trošku americké tieto médiá a títo jakí panditi, a čo sú tam tí komentátori a aj politici dokonca, začínajú vytvárať medzi Američanmi dojem, že Putin je blázon, šialenec, že taký nesvojprávny. A táto je jedna z taktík, samozrejme, slnečkárov, ale ak tomu naozaj veríš, že je to šialenec, tak si pamätaj, že má ten jadrový kufrík a dráždiť ho takýmito rečami v médiách nie je najrozumnejšie. Rozumiete? Sú veci, ktoré oni rozprávajú a ty tomu môžeš hovoriť, ale na druhej strane si musíš uvedomiť, že keby to naozaj bola pravda, čo títo ľudia rozprávajú, tak by sa museli úplne inak chovať. Pre Boha živého. Rečičky. Teraz prišiel ten čas, kedy si môžete teda otázky klásť vy. 0950 66 11 16 je telefónna linka do štúdia Juh a môžete sa pýtať aj nášho hostia, pána Luptáka. Prvý telefonujúci je už na linke. Počúvame, nech sa páči. Pozdravujem vás, chlapci a Jonorov a hlavne pána Luptáka, šikovného to slovenského chlapca. Ďakujem pán pekne. Lupták, moja otázka na vás. Ja som síce nie tak majetný, ako ja som skoro nemajetný, lebo som bezdomovec, ale lietam každý rok buď na Kos alebo na Korfu, lietam do Grécka. Mám tam známych, čiže nemusím platiť nejaké nájmy, som tam mesiac, dva. Akurát ja som stavbár, tak im občas dačo pomôžem zo stavebnej stránky a môžem tam žiť zadarmo, jesť aj bývať. Proste akokoľvek dlho, tak je to pri mori. Chcem sa spýtať, ako je v prípade nejakého konfliktu na tom Grécko? Keď vy Španielsko z toho konfliktu akože vynímate, ale ako je na tom Grécko? Či stačí mi odísť do Grécka, alebo každé leto som tam mesiac, dva. Ďakujem všetko. Takto, ja som nepovedal, že vynímam z konfliktu Španielsko, iba že z hľadiska mapky jadrového spádu je Španielsko menej ohrozené. A zistíte to tak, že si dáte kružnicu, treba na Bratislavu, dáte si kružitko teda po hranicu Nemecka a urobíte takú polkružnicu. A ak do tej polkružnice zapadne aj Grécko, tak hrozí tam jadrový spád. Ak bude za,
tak by to malo byť relatívne bezpečné. Jedine že by ten šialený Putin poslal jednu raketu do Madridu alebo do Marabelie však. Áno, tak potom už nie. Áno. Ale keďže máme dobrú protiraketovú obranu a Patriot bude aj na Slovensku, tak sa mu to určite nepodarí. No. Veríme tomu, že nám vláda chce dobre a že to je že všetko, čo robia, tak je akože dobre. No. Nedočkavého poslucháča som mal na linke, nevydržal. Ale v zápäti volá ďalší. Haló, počúvame. Dobrý deň. Ja neviem, či si pamätáte na Zuzku Čaputovú. Ona už pred mesiacom hovorila o tom, že treba vypnúť internet, hej? Alebo mesiac, alebo 2 dozadu. Mne to tak príde, že kurník však, oni toto už museli dávno vedieť, že nejaká tá vojna bude jedno s druhým, keď už pred mesiacom hovorila, že treba vypínať dezinformačné weby a jedno s druhým. Čo si o tom myslíte, chlapci? Pekný deň vám prajem. Ďakujeme. Čo si o tom myslím? Takto, ani Čaputová, ani títo naši umelci, ktorí sú vo vláde a v parlamente, teda hlavne tí, čo sú vo vláde, oni nemajú intelektuálne na to, aby vedeli analyzovať nejakú tú politicko-vojenskú situáciu, ale oni chodia po rozumi na grémium tretieho sektora. Niektorí z nich sú takzvané ozástierkovaní. Hej, pre menej chápavých alebo neznalých vysvetlím, tak ich príjmu, dajú im nejaké nižšie svetenie, nejaké slobodomorálske loži a už sa hrajú na to, že sú nejaká svetová elita a pritom vôbec nevedia, aký je konečný cieľ. Že to, o čom tu hovorím, dopadne aj na nich a na ich rodiny. A preto riešenie dať to na súlík a byť pripravený určite je ako dobré riešenie aj pre nich. Takže verím, že všetci, čo monitorujú tieto vysielania, aj toto vysielanie, či tu náhodou niečo nezaznieje, aby teda mohli zase niekoho naháňať a nakamo búchať na dvere, takže si zoberú z tohto tiež niečo pre seba a pre svoje rodiny. Je to pravda. Ja som slobodomurár 31. stupňa a tiež neviem všetko ešte. Viete, tak môže ten prvého, druhého, čo ten môže vedieť, keď ani ja neviem. Slobodne môžeš. Máme telefonát. Haló, počúvame. Pekné ráno do štúdií, chlapci, pán Dubták a vám. Ďakujem. Ja tak z mojej vlastnej skúsenosti, keď človek hovorí ľuďom to, čo aj vy, pán Dubták, a upozorňuje ich dopredu v dlhšej časovej osi, že to nie je, že ja som obyčajný človečík a medzi obyčajnými ľuďmi sa pohybujem, staršia veková kategória. A potom aj tým mladším to skúsiš hovoriť, a nie, čo si tak akože tebe šíbe. A potom prídu a spýtajú sa, ty ako si to vedela, alebo ako si to mohla. Viete, ľudia dnes absolútne nerozmýšľajú. Ja minule som čítala vynikajúcu štúdiu 150,000 užívateľov smartfónov. 7-krát za hodinu ho otvorí. 110-krát je to na deň. Pozrie to, lajkne to, hento, tamto. Potom si to sadne pred televízor, tam mu vyvíjí mozog a je absolútne paralizovaný ten človek. Ľudia sú už dneska, nechcú to vedieť, vidieť a potom sa čudujú, ako ty. Takže ja vám ďakujem za vašu prácu, pán Lupták, aj tie relácie, ktoré robili, tá história peňazí, ľuďom to otvára oči. Lenže tým ľuďom, ktorí chcú vidieť a tí, ktorí sú na tých smartfónoch 150 krát za deň to otvorí, tak tým už asi nepomôžeme. Alebo aj chceme a oni nechcú. Neviem, prečo to tak je, ale jednoducho to tak je. Pekný deň vám prajem, to niečo je. Ďakujeme pekne. Niekto by povedal, že pán Boh, niekto, že príroda, proste takto je to zariadené. Viete, keď vy prechádzate frekventovanú ulicu a nepozriete sa ani doprava, ani doľava, len tam vbehnete. Hej. Zrazí vás, ja neviem, smetiarské auto a rozmliažde vás. A čo teraz? Ako čo? Teraz rozumiete, čo nad tým chcete teraz lamentovať, alebo toto sú základné veci, ktoré ľudia nerobia. Lebo on nemá čas, on chodí do práce. Ale sedieť pred Markízou alebo pred Jojkou 3-4 hodiny, na to čas má. Hej? A miesto toho, aby za 10 minút si oskenoval správy rôzne na internete. Hej?
A mám, že ja neviem, no tak nevieš, a Boho to nezaujíma. Tak ho to nezaujíma. Fajn. Veď, ani mňa nezaujíma všetko pre Boha živého. No tak teraz, prečo sa snažíte tých ľudí do niečoho nútiť? Hej. Úplne zbytočné. Si myslím ja. Čo si myslíte vy, pán tak? Presne tak. Ja to robím, aj vy, aj tej posluchačke odpoviem, kvôli čistému svedomiu. Nikoho nenútim, ale poviem, takto a takto sa veci majú a zariať sa, ako chceš, máš slobodnú vôľu, si samostatná, rodina jednotka, nech sa páči, ale nikto nám nebude vyčítať, Ježiš, ty si to vedel, ty si ochránil peniaze, ty si našiel v predstihu nejaký azyl, alebo čokoľvek a mne si nepovedal. Hej. To je, my sa musíme aj ráno pozrieť do zrkadla. Preto človek ide aj sem do tej infovojny, že jednoducho chcem zvyšok života prežiť v tom, že som urobil, čo som mohol. Keď som získal nejaké poznanie, nejaké presvedčenie. Hej. A podelil som sa s ním. Ak si zoberú 5 ľudia z toho niečo a im to pomôže, no tak fajn. Ako nemám ambíciu zachrániť celý svet ani celé Slovensko. To sa jednoducho nedá. No, takže... Máme telefonát. Počúvame? Haló. Dobrý, zdravím, Štefan Košice. Ja chcel by som niečo takto povedať, že pán Kotleba sa pýtal pána predsedu Národnej rady sa ho pýtal, že či akú mu dá záruku, že nebudú chodiť k nám ako migranti. Tak teraz by mohol tiež, keď má ako na štrajky vedel zohnať autobusy a poslať pre ľudí, tak teraz by mohol tie autobusy pristaviť na hranice a odviezť ich tých migrantov na Donovali. Ja by som... Keď sa zaručil, tak nech sa páči. Ako kto chce čo, tak nech to aj dostane. Ďakujeme pekne. Ja by som tuto odpovedal tomuto poslucháčovi. No, ja som si hovoril, čo horšie sa nám ešte môže stať. Už nás zadlžili, už hrozí vojna, už bol COVID. No, už zostávala len migrácia, aby sem teda pustili tých našich kamarátov inej viery. A možno neviete, neviem, či to tu odznelo, premiér aj český, aj slovenský už dali v Európe, v Európskej komisii ústny prísľub, že teda pristúpia na určitú formu toho povinného prerozdeľovania, len sa to nebude volať povinné kvóty, ale nejak ináč. A teraz začiatkom marca, tento alebo budúci týždeň to podpíšu ministri vnútra. Tak sem začne teraz privážanie, prerozdeľovanie migrantov. A ešte raz pre všetkých menej rozmýšľajúcich, matematika stredoškolská. Ak sem priviezú čo len 5000 týchto moslimských migrantov, tie zákony hovoria to, že oni si sa môžu potom pozvať, keď už to dostanú azyl príbuzných. Jeden môže mať príbuzných 20-30 celú dedinu. Hej, tak potom už je to také malé sťahovanie národov. Za chvíľku ich tu môže byť 50 000 a za pár rokov. A z hľadiska pôrodnosti a exponenciálneho vývoja takíto ľudia si vážia tie rodinné hodnoty. Berme si z nich príklad. A v priemere majú 7-8 detí na rodinu. A normálne logaritmický počet, za koľko jednoducho ovládnu túto našu väčšinovú populáciu. Ja by som ako teraz odporúčil aj našim cigánskym spoluobčanom, aby začali protestovať, lebo tie dávky budú dostávať títo ľudia väčšie ako oni a na nich už možno toľko nezvýši. Tak nech sa pripoja k väčšinovej populácii, keď už to historicky žijú niekoľko 100 rokov a zabránia tomu. A ja v tej prednáške História peniazy som to vypočítal, že koľko to bude trvať rokov. Takže túto ešte raz, nový svetový poriadok znamená odstránenie národných štátov. Aby sa mohli národné štáty odstrániť, tak potom treba takéto svetoobčianstvo, vygumovať národy. A jednoducho importom kultúry s vyššou pôrodnosťou za súčasnej nízkej pôrodnosti väčšinového obyvateľstva je to už iba otázka času. Tým pádom
západné štáty, hlavne Nemecko, Francúzsko, Holandsko, sú historicky odsúdené na zánik, vymrú. A táto nová kultúra jednoducho už nebude mať to národné povedomie a otvára sa cesta k tomu novému svetovému poriadku. Máme telefonát ďalší, haló? Dobrý deň. Dobrý deň. Tradične na vašemu hostovi, ktorý býva nedaleko odo mňa, jeden historický odkaz. V roku 1913 hovorí Svetová štatistická roštenka, že ruský mužík bol najväčším vývozcom obilia. Na to, aby sa Rusko dostalo do situácie najväčšieho dovozcu obilia, bolo treba revolucionárov a neviem aký proces, aby sa toto stalo. A tak to aj bolo. V 62. roku Bratislavský rozhlas hovoril o palácovej revolúcii medzi Chruščovom a Brežnevom, ktorý z dovolenky sa vrátil a už nebol prvý tajomník komunistickej strany Sovietskeho zväzu kvôli obilníci Ukrajiny, lebo mal tam takú kukuricu, ktorú odkúkal od Američanov, že bola ako telefónne stropy, ale nie taká vysoká, ale taká riedka. Takže odznelo v Bratislavskom rozhlase, že Ukrajina, ktorá by mohla zasúvať Európu obilovinami, je dneska dovozcom obilia. Ja som sa opýtal, tedy ako 15-ročný tlmočník môjho otca, prečo to tak je? A on hovorí, syn môj, zapamätaj si, len dovtedy bude mier na zemi, im Rusko bude dovozcom obilia, a nie vývozcom obilia, vtedy samozrejme Sovietsky zväz. Tá doba nastala. Do počutia. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. No. Niekto píše, že ja to nezvládnem SMS-ku. SMS-ky nečítame. Deutschland telefonuje, ale nie je to Stano. Haló? Dobrý deň, pri telefóne Marek, Nemecka. Počúvam. Tak, vás pekne pozdravujem a mal by som jednu otázku, možno nie úplne k veci, ale chcel by som sa opýtať na základe týchto informácií blokovania internetu alebo internetových stránok. Keď už parlament Slovenskej republiky odsúhlasil nejaký protiústavný zákon, nie je tam nejaká rýchlejšia možnosť, že by sa, dajme tomu, ozval ústavný súd alebo niekto a poukázal na to, že vlastne tento zákon nie je vôbec, alebo že je v rozpore s ústavou? Nie sú na to nejaké rýchlejšie páky, že by sa to dalo nejako proti tomu bojovať? Ďakujem. Ďakujeme. Ja neviem, ako vy máte predstavu, čo za ľudia sedia na tom ústavnom súde, ktorých tam poslala Zuza. Veď si to pozrite. Pozrite sa predtým, aké mali rozhodnutia. Pozrite sa, kde stoja politicky. Lebo je to sudca, je to ústavný sudca, ale on má politické presvedčenia a podľa toho on rozhoduje, nie podľa zákonov a nie podľa ústavy. Tak sa treba pozrieť, čo tam sú za sudcovia. Treba sa pozrieť, čo tam títo ľudia poslali, ktorých sme my tam zvolili. A potom, áno, no mohlo by sa urobiť 1,5 vecí, ale to by museli chcieť urobiť. Cieľom nie je právny štát. Cieľom nie je samostatné Slovensko. Cieľom tiež nie je bezpečné Slovensko. Lebo keby bolo, tak nebudeme lifrovať zbrania a muníciu na Ukrajinu, že? A je možné, že dostali nejakú zástierku. Takže rozhodujú podľa najlepšieho vedomia a svedomia, ale toho, ko im tú zástierku opásal. Neviem. Sú to tajné spolky. Ak sa pamätáte, pán Lichtner, tak História peniazí 3. časť, jedno z prvé z hlavných riešení tejto situácie je zákaz tajných spolkov. Na čo v otvorenej spoločnosti máme tolerovať tajné spolčovanie? Nie, že zakázať lóže, ale odtajniť lóže. A keď zistíme, že sú tam sudcovia, politici a takíto ľudia, ktorí majú vplyv na chod štátu, tak týmto zakázať účasť alebo členstvo v takýchto spolkoch. Tak ako člen štátnej správy, sudca a tak ďalej, tam nemôže podnikať. To není niečo protiústavné. Ak chceš byť v štátnej správe, tak nepodnikaj. No, tak iste rieši sa to, prehodíme to na ženu, na sestru, na kamaráta, ale tí ľudia musia počúvať ústavu, sľub a nie niekto, kto im čo našipka v nejakom tajnom spolku. Isté je to z ríše fantázie, to, čo hovorím, ale pokiaľ si ľudia nezačnú toto pýtať, no tak ako nebude vo svete lepšie. Pokiaľ nezoberú do ruky finančný systém, štáty,
nebude lepšie a stále budeme sa potýkať nejakých od krízy ku kríze, až kým nás nezbavia hotovosti. A aj k tomu príde. Máme telefonát ďalší. Haló. No, zdravím vás, chlapci, aj vášho hostia, Pálka. Videli sme sa na stretnutí Bratislavy. Ak mi dáte trošku času, oplatí sa vám to. Najprv by som sa dotkol zákazu. Ako náhle sa konšpiruje, urobíme zákaz, sú to dezinformácia, tak moja myseľ okamžite spozornie. To znamená, niečo sa buď predstiera, alebo utajuje. Chcel by som vás trošku poučiť o tom, čo je konšpirácia. Konšpirácia je nepotvrdená teória. Proste, keď som liberál, neskúsim, neviem. Ak som konšpirátor, tak je to opačne, neviem, neskúsim. Čiže tieto dve slovíčka, keď prehodíme, že musím skúsiť a viem, to môže byť v teórii konšpirácií, ale my liberáli, my máme radi, neskúšaj a nebudeš vedieť. Dobre, týka sa to cenzúry. No skúsme si teraz v dejinách trošku vrátiť späť situáciu v druhej svetovej vojne, keď maršal Žukovský bol kreatívny generál a vytvoril niekoľko konšpirácií a plánov, pokiaľ nemal dostatočné informácie, čo bude robiť nepriateľ. Bohate sa to oplatilo nielen maršalovi, oplatilo sa to pri mnohých vynálezoch. Čiže nevidím racionálne označovanie konšpirácie za negatívnu vlastnosť. No, a teraz na margo Putina. Neverím ani tej konšpirácii, že Putin náhle osprostil. Ďalšia konšpirácia by mohla pre mňa byť, že Spojené štáty zistili. V dnešnej dobe si politici telefonujú, stačí zdvihnúť telefón. Macron oznámi Putinovi, Putin oznámi Bidenovi, idem na Ukrajinu. Prekročili ste červenú čiaru. Čo môže byť tá červená čiara? Tak teraz uvažujme rozumne. Od novembra sa zhromažďujú vojska v Luhanskej oblasti z jednej a z druhej strany. Čiže v podstate tam status quo. Európa jasne naznačila Ukrajine, že vstúpiť do NATO nemôže, pokiaľ nemá vyriešené územné nároky. Potom je tu ďalší fakt. Ja hovorím len fakty. Európa sa vyzbrojuje a chce mať vlastnú armádu. Ďalší fakt je, že Spojené štáty uzatvárajú bilaterálne zmluvy a tým pádom, keď pominie dôležitosť NATO, lebo aj o tom sa hovorí, že NATO je prežité, chce mať rovnaký vplyv v Európe a čo sa týka agresie voči Rusku. Počúvajte, urýchlite to prosím vás, lebo aj áno, lebo aj iným potrebujeme dať priestor. Na začiatku sme počuli. Jasne, len moja konšpirácia, teda tá užitočnosť tej konšpirácie, čo nám nebolo povedané. Po slovensko-americkej zmluve nečertala sa tam náhodou ukrajinsko-americká bilaterálna zmluva o obsadení americkými vojskami. No dobre, ďakujeme. Mal pravdu poslucháč. Stalo to za to. Nie, nechcú ani bezletovú zónu nad Ukrajinou Američania, lebo vedia, že to je vyhlásenie vojny Rusku. A akorát ráno som pozeral nejaké správy americké, ešte aj tí kreténi slničkársky vedia, že
niektorí ako, hej, že sú tam takí kdejakí, aj v kongrese, počúvaj, v kongrese normálne sedia takí ľudia, jak je Tabák, alebo Pročko, alebo táto Adrianová kamarátka, ako sú tam takíto hlupáci tiež. Hej. Sú to proste lavičiari, hej. Je to banda kreténov ultralavicových, ale Američania si uvedomujú, už len to, nie to ešte, že by robili nejaké zmluvy. Máme ešte telefonát, Adrianko? Nie? Ja som ho už vypol. Hej, dobre si ho robil. Vypol som ho, lebo už je 56, ale ešte jedna otázka mailová. Aspoň, čo si myslí pán Lupták o obytnom aute? Ak mám byt po babke nevyužívaný, predať ho a kúpiť obytné auto a s ním odísť na Sulíka. Bude virtuálne euro, aj tak pôjdu peniaze hore komínom, vraj sa chystá postupne od mája. Ďakujem. Obytné auto je určite dobrý nápad. Hej. Ako keby také tie nižšie kategórie sú porovnateľné s nejakým bežným autom cenovo strednej a vyššej triedy. Dosť som to naštudoval, čo sú tie obytné autá. Jedna moja blízka príbuzná s rodinou majú takisto také obytné aučičko a obytný príves. Takže určite schvaľujem v týchto ťažkých časoch a priznám sa, že aj ja som nad tým rozmýšľal, ale potom ma napadlo tamto, že však urobíme nejaký azyl tam ďalej trošku, dajme tomu v tom Španielsku. Ale teraz poviem ďalší krok. Môže sa stať, že tá Európska únia už politicky bude, treba vojna skončí a nenaplnia sa najhoršie scenáre, ale bude tu taká totalita, taká cenzúra, toto všetko, čo s nami nacvičovali s covidom, že slobodomyselní ľudia, trebárs ako ja a verím, že pán Lichtner a ďalší si povedia, ja v takomto absurdistane žiť nebudem. Tak sa potom človek musí už ďalej pozrieť na nejaké tie slobodné zóny. A dočítal som sa, aj som videl takú reláciu na YouTube, že ročne 10 000 občanov Nemecka, takto zmýšľajúcich, že v tom absurdistane nechcú žiť, odchádzajú napríklad do Uruguaya alebo do Kostariky. A vznikajú tam doslova také mestečka, dediny, také komunitné, preperské, kde prijímajú medzi sebou lekárov, podnikateľov, učiteľov. A tí ľudia ako začínajú žiť tak, ako keby slobodne v rámci nejakého územia. Hej, tak toto je akože ďalší krok. Komu sa tu bude páčiť a bude chcieť nosiť doživotne rúško a počúvať nejaké blbé nariadenia a tieto veci, nech sa páči. Ale ja by som tu neostal, keby už sa tu nedalo dýchať. Hej, len toľko. Tak, čas je vysoký však, Norbert? Áno. Máš 50 sekúnd na rozločku. 50 sekúnd. Ďakujeme pánovi Luptákovi, že prišiel k nám sem do štúdia. Ďakujem vám všetkým za pozornosť, ďakujem vám za spoluprácu, ďakujem Norovi a počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra. Dovidenia. Ďakujeme pán Lupták, samozrejme ďakujeme za reláciu poslucháčom. Ďakujem aj divákom za podporu. Divákov upozorňujem, že tí, čo ste nemali dnes prístup, tak zajtra ráno už určite budete mať k telke. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.